Toto je Jasper. Zoznámte sa. Zobral si dovolenku od testovania zážitkov a teraz sa len lenivo vyvaľuje na záhrade. Jasper miluje leto, slnko, opaľovanie pokožky belšej než jeho tielko a podozrievame ho, že tajne sníva o mori, pretože o ňom básni už od minulého roka. Už to je celkom nuda. Ten dvor ma už nebaví, chcelo by to more. More! Bože, musím ísť k tomu moru ozaj. More! Žadlička. Ideme tam aj tento rok. Kde mám Aha! Jasper je kráľom spontánnych rozhodnutí. Neprešlo ani pár minút a bolo rozhodnuté. Ide sa k moru. Začína balenie. Slnečné okuliare sa vždy zídu. Zober všetky. Jasper pri balení nezabudol na tie najdôležitejšie veci. Glóbus ešte pochopíme, ale korbáč... Teraz ti už len ostáva všetko pobaliť do ruksaku. Myslíš si, že to dáš? Všetko sa mi do toho rúbsaku zmestilo. Ešte aj ten glóbus som tam dal. Hej, Jasper, a nezabudni sa rozlúčiť s najbližšími. Počkaj, Ocinka. Ocinko sa ide slniť. No. A čo keby si z tej nafukovačky najprv vypustil vzduch? Bože, teraz nie. Tak teraz sa ukáže, aký si chlap. Hádam si nemyslíš, že to opravíš. Nemám šajnu. Tak toto nepôjde. Ja som sa už pobalil, hej, a zrazu som zistil, že mi auto nešlo, všetci kamaráti pri mori a ja som si myslel, že tam ostanem. Som nevedel, čo mám robiť. Našťastie som si spomenul, že dnes sa dá požičať auto aj cez mobil. A? Krása!